Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Když nám pán BH zdraví, dá. Jenom ten jest pravd šťasten, kdo života užívá. Svetá pravda, šimečkovci. A keď okrem zdravia od pán Božka prídu aj peniažky od štátu, to už sa vám potom žije. Len spievajte, spievajte a užívajte peniažky. Na čo horalka, na čo drobná krádež. Keď brat, tak vo veľkom. A všetci. Mama, stríco aj frajerka. A tata tiež nepríde skrátka. Riaditeľ vydavateľstva, ktoré vlastní denník N, potvrdil, že Martin Milan Šimečka vlastní pol percenta akcií tohto denníka. Že pol je málo. Aleba. Aj sardinky sú ryby. Poslanec Slovenskej národnej strany Lučanský na Margo toho povedal, Vyprosíme si, aby takto boli vo vlastníckých alebo majetkových štruktúrach rodiny poslancov dokonca predsedu politickej strany, keď dochádza k priamemu ovplyvňovaniu mediálneho priestoru. Dovolím si tvrdiť, že Deník N zastupuje politickú stranu a vôbec sa za to nehambí. O tom, že spomínané noviny slúžia strane PS dnes nikto nepochybuje. Alebo to môže byť aj naopak. Deník N má svoju vlastnú stranu. Čo novinári chcú, to Šimečkovci vykonajú. Ciel je jasný, zvrnúť fica a chopiť sa moci. Protivládne útoky silnejú, lebo vtáčikom klepli po pazúroch. Ministerka kultúry a jej úradníci zistili, že niektoré mimovládky či nadácie si zo štátu urobili dojnú kravu. Preto tie protesty, preto útoky na Martinku. A Myško, aby ochránil peňažné toky do rodiny, zvoláva protesty. Čo tam potom, že zneužíva postavenie poslanca? Účel svetý prostriedky. Počúvaj, Miško Šimečka. Ty keď si oteraz na námestí aj hubu rozdrapíš, ja ti neuverím. A nie som sama. Takto okrádať ľudí, čo si poctivo platia dane, to môže len zlodej. Zlodej s istým menom. A kradnúť na viacerých frontoch to už dokáže len korunovaný zlodej. Myško, vzdaj sa.